mladej rodinke je byt už tesný. Tento byt nie je dostatočne veľký. Tak je dvojizbový, chceli by sme aspoň o tie dve izby viac. A aby svoj problém vyriešili, neviem, či nájdeme úplne nový dom, obrátili sa na odborníkov. 160 tisíc, domček v štvrtom obvode, tu mal Copperfield sedieť teraz na miesto mňa. Nové bývanie v nedeľu o 18:00 na Jojke.